Dubravské miestne zastupiteľstvo sa 8. decembra stretlo na riadnom rokovaní posledný krát v tomto roku. Poslanecký zbor mal na programe 18 bodov. Najdôležitejším bodom rokovania bol návrh rozpočtu na rok 2021. Poslanci ho jednomyselne schválili. Oslovili sme k tomu prednostu miestneho úradu Rastislava Bagara. V roku 2021 predpokladáme, že naša príjmová stránka bude mať 18 725 000 eur a na výdavkovej stránke naše výdavky budú mať 18 720 000 eur približne. Naše priority sú tak, ako po minulé roky. Je to jednoznačne školstvo, kde mestská časť naďalej bude rozvíjať svoje 4 základné školy a 12 materských škôlok. Sociálna oblasť, kde sa staráme o veľkú skupinu dubravských dôchodcov a rodiny s deťmi. A veľmi ako dôležitá časť našej práce je predovšetkým starostlivosť o životné prostredie. V širšom ponímaní sú to aj tie naše chodníky, komunikácie, ale sú to zelené plochy, ihriska, športoviska. Podľa prednostu mestská časť bude pokračovať v projekte rekonštrukcie verejného priestranstva na Hanulovej ulici. Ďalej budú napríklad pokračovať aj práce na budovaní parkovísk, pričom Dubravka má vytipovaných niekoľko lokalít. Jedným ďalším zaujímavým projektom je predĺženie pešej zóny smerom k Domu kultúry. Je to časť, ktorá bola po minulé roky ako keby utlačená autami parkujúcimi. Máme pripravené plány, v ktorých tento priestor ponúkneme viac ľuďom, spríjemníme im tam prostredie a prepojíme tú časť Dubravky s pokračovaním chodníka ponad Dom kultúry. O krátke zhodnotenie činnosti miestneho zastupiteľstva sme požiadali starostu mestskej časti Dubravka Martina Zaťoviča. Tento rok bol iný ako ostatné roky, pretože bola pandémia, ale poslankyne a poslanci naozaj boli veľmi aktívni, nielen na zastupiteľstva, v komisiách, ale počas celej pomoci pandémie, keď sme pomohli obyvateľom, alebo sa robila testovanie a tak ďalej. Chcem sa poďakovať všetkým poslankyňam a poslancom za celoročnú prácu na zastupiteľstvách, ale pretože robia pre Dubravku a robia Dubravku krajšou. Ďakujem pekne.